Správy televízie Severka. Železničné priecestie v Martine smerom na Bystričku bude 3 dni uzatvorené. Vodiči budú musieť jazdiť obchádzkou. Robotníci už v tomto úseku rekonštruujú prejazd cez priecestie, kde kladú novú asfaltovú vrstvu. Pravidelné sťažnosti šoférov na rozheganý prejazd neustále evidovali aj turčianski železničiari. Opravy začali 9. júna a potrvajú do štvrtka 11. júna. Zmena trasy bude vyznačená dopravnými značkami. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.